zmluvy, tak momentálně robíme toto a vždycky něco, někdy ma zavolají, ale toto je taká akce, kde to v podstatě je, na seba spolu organizujeme, takže toto je taká to se prostě nevím, že celoročná, ale celoletná aktivita největší. Potom ten Očap, Žiar, Jadro, no už se tam toho nebylo, takže zase nemůžem si dávat kredit, kde nie. A, tak jsou vždycky něco, ale pravím, tak to na rychlost nespomínám. Znalosti? V čom? Uvidíme, no veľmi bohu ako nie, ja som väčšinou vzadu a radšej to tak odkopávam, takže keďže nie som rýchly, tak uvidíme ako má Dukolaci toto pravé trávy trošku. Mám taký dojem, že ty si hrával aj futbal, nie? Som hrával za Kremičku, keď som bol mladý, tiež som hral vzadu, takže zase niečo si myslím, že viem, ale zase určite nie je to úplne nejaké extra. Tak bicyklovanie, to sa nedá zabudnúť. No, tak čím je človek starší, pomalší a je drevenejší podľa mňa. Takže uvidíme dneska. Už som dlhšie nehral, tento rok som troška potrénoval, hráme proti Dukle a predsa len to je proti profíkom a to je niečo, čo je síce výzva, ale človek nechce vyzerať, že je tam úplný dreva. Slovensko, hej ja, Slovensko. Tak to som fandil. Mišovi Handzušovi, keď hral hokej v televízii a spieval by som ešte hlasnejšie. Keby som vtedy vedel, že tento Mišo, slávny, šikovný chlap ako hora, pomáha deťom, ktoré mu niekedy nesiahajú ani po kolena a nepomáha hociakým deťom. Ale deťom s kráľovskou krvou. Napriek tomu, ale nežijú ako v rozprávke. Aj malé udretie kolienka, aj porezanie prsta, aj bolavý zub predstavuje pre tieto deti nebezpečenstvo. Viete, koľkokrát ja capnem? Koľkokrát sa pobijem s bratom? Už aj mne tekla krv, ale som vydržal, že choré deti musia papať veľa liekov a píchať si injekcie. No fuj, že to bolí. A oni to musia robiť stále, lebo majú problém s krvou. 780, 102, 911, 100 980. Toľko to peňazí, keby som mal, tak by som si kúpil jedno autíčko a jedného gormita a ešte pre brata a maminke srdiečko a ostatné by som dal chorým deťom, tým hemofilikom, aby sa im šilo trošku ľahšie. A ja som malý, ani predškolák ešte nie som. Tak to nechám na Miša Handzuša.